Nechápem, čo toto best plant. Zase záchod? To už bolo. Klasika nič. Coach. Špatný je, no. Špatný. Forest. Mám rada. Les. Dám si na dvojku normálne. Ja neviem, čo toto chce od fotobúdka. Čo s tým mám? Nemám to rada, no. Akože čo? Sprcha. Mám rada sprchovanie, že beach, more. Dám si na jednotku, lebo mi somariny prídu. Fitting room, na čo mi? Jaj, už teraz je, že kde si dáš? Aha, kde to najlepšie? Som si dala sprchu a postiel by bola lepšia. Čo? V kancli? Nie, už šeska, už je to púl by bolo, no, máme beach ešte lepšie, no. V saune, no, joj, Bože chráň. Teraz som pochopila, o čo ide, Bože. Ježiš, také otázky.